Čaute, toto je Soja. Toto je Harvey. Pozeráte a počúvate ďalšiu z epizód Harveyho kavárne. Ešte predtým, než sa dostanem k tomu, že vám predstavím našich dnešných milých hostí, tak zase nás na úvod čaká zo pár technických informácií. Prvou z nich je tá, že ak si chcete pozrieť niektorú z doteraz odvysielaných epizód, tak viete si ich dohľadať na našej facebookovej stránke Harveyho kaváreň Punk Rock Show. A druhou je tá, že ak nás chcete nejako finančne masívne podporiť v našej bohumilé činnosti, tak môžete tak urobiť na stránke buymeacoffee.com. Toľko k informáciám. A ja sa konečne dostávam k tomu, že vám idem predstaviť našich dnešných hostí, ktorými sú Štefi, Tibi, Vladoš a Ivoš z kapely Ascent. Chlapci, čaute. Čaute. Ja by som začal, jak to býva zvykom, rovno od piky a prešiel si možno nejakú genezu toho, jak vznikla kapela. Možno by som tam spomenul aj nejaké tie predchádzajúce kapely, v ktorých si ste pôsobili a všetky tieto veci okolo toho. Takže chlapci, nech sa páči. No, tak čo? Ideš ty mi? No, dobré, ja by som možno začal, že začali sme tak, že túto bratia Paškovci plus ja sme si povedali, že vyskúšame niečo počas našej predchádzajúcej kapely, kde sme spolu hrali, kapely Binzer. A ty si s obidvom Michalami si hral v tej predchádzajúcej? Áno, no Vladoš nám tam nahrával bicie, Ivoš bol gitarista, ja som bol basák a mali sme ešte speváka Fera. A rozhodli sme sa, že proste si niečo spolu zahráme. Áno. A zrazu z toho vzniklo niečo, čo sme sa začali normálne venovať. Bavilo nás to viacej ako to, čo sme hrali dovtedy, takže asi takto by som to povedal. Bol rok 2014, kedy sme začali nejak tak normálne hrávať. Áno. Vydali sme potom nejaké EPčko. Sorry, ešte ja sa tam preruším. My sme najprv mysleli, že budeme len instrumentálna kapela. Áno, to je dôležité povedať. My sme najprv len traja. Áno, áno. Potom sa k nám pridal Marek Baláš z kapely Camorton. A takto sme boli, že stále instrumentálni, ale že štyria. A potom sa k nám pridal Tomáš Buroň z Rastu Dust. Mm-hmm. Tak sme teraz povedali, že dobre, tak už začneme byť, že vážna kapela, hej, že už máme aj spev a jedno s druhým. Slovo vážna. Hej. A tam už 2014 sme už začali takto cvičiť aj so spevákom, aj s novým gitaristom a začali sme vydávať veci, nahrávať. A kedy vás to vlastne chytilo, akože vekovo? Bolo to také, že v puberte ešte, alebo už? Ako vo všeobecnosti muzika a takéto, ako kapely, či? No, takto, ja chcem akože spolu. Takto, no my dvaja sme sa s Tibim zoznámili na vysokej škole, čiže to mohol byť aký rok? 2009 sme sa spoznali tam. 2009, no. Spolužiaci sme boli. Nejakých 25. Tak, 20, no, ja som mal 19, už 20 už mal, myslím, 21 možno. Mhm. Tak, no tam sme začali, už tam sme začali vlastne, že nás baví muzika, kecali sme, že aká muzika nás baví, hej. Áno, áno. Bol to čo, že Tool, áno. Alebo takéto proste všelijaké zaujímavé metale. A tam sme začali o tom, že dobre, že muziku máme radi jedno s druhým, a on mi vtedy povedal, že má kapelu, hej, tu Binzer. A že dojde niekedy si zahrať jedno s druhým, no tak som došiel, chalani ma zobrali do tej kapely a už potom tam sa to vlastne začalo odvíjať, lebo môj bráško, on bol diecko, my máme medzi sebou rozdiel 11 rokov. Áno, áno. A vlastne ono to bolo o tom, že on chcel vždy hrať akože na nejaký nástroj, on chcel najprv hrať na gitare, ako jeho starší brat, hej. Ibaže... Bol si pre neho takým vzorom? Určite áno, aj doteraz som. Už sa to zmenilo možno. Už je vzor pre neho. Už je on môj vzor. No a vlastne on chcel hrať teda, hej, že na gitare najprv, to nejak nevydalo a potom sa dostal k bicím. A tie bicie ho úplne že hneď zaujali z prvej, lebo vieš ako to je, na to, aby si vydal nejaký, že tón alebo niečo, na gitare je to trošku zložitejšie pre úplne decko a úplne začiatok, vieš, akože keď dáš decku, hej, ktoré má 7 rokov, dáš mu gitaru, tak teraz niečo tam ako brnka, snaží sa, áno. Ale lepšie je mať bubol na šupnúť pojom a hneď, vieš, že to veľmi takto... sofistikovane si to povedal teraz. Áno, áno. Však mám... Janči sa otáčal, bol len bubeník tiež. Až skôr taký pedagogický prístup, čo som povedal. Áno, áno. Pozor. Pozor, nehovorím, že bicie sú jednoduchší nástroj, ale preto dieťa možno viac fascinujúce. Áno, jasné, ja, keď presne už, viem, čo myslíš. Keď už ide akože o tej dieťa... Keď musíme dávať pozor, lebo máme kamarátov bubeníkov, vieš, takže... Zlahučka. Takže obdivujem bicie. Akože určite, hej, myslím si, že to je horší nástroj ako gitara, no a jednoduchší. No, čiže takto a začali sme teda formovať tú kapelu a teda tuto ešte poviem, môj bráško, on mi vždy hovoril, že chce mať so mnou kapelu. A ja, že
bráško, vydrž ešte chvíľu, hej, on hral na tie bicie 2 roky, on áno. chcel niečo so mnou, ja, že čo by si chcel so mnou? A tak sme pomaličky začali, my dvaja, hneď potom aj s Tibim, pár času na to, začali sme sa stretávať traja, pričom sme mali ešte bývalú kapelu, až to došlo do takého štádia, kedy nám môj bráško nahral bicie do tej kapely, áno. lebo mu to išlo veľmi dobre už vtedy, no a tak, a začali sme formovať kapelu. Počuj, už keď sme načali túto tému, ste niekto z nejakej muzikantskej rodiny? Oh. Či... Vieš čo, ako muzikantskej... Tak, že mama a otec niekde hrávali. Vieš čo, moja mama vôbec nepočuje, ona počuje rytmus, skôr cíti, ináč je veľmi falošná, brutálne, ale napríklad... Štejlo nemyslí, ale náš otec hral na gitare, hej, alebo aj náš detko... Na husle hral. Na husle, tak to hej. Potom, hej, ako je tam nejaká geneza. Detko hral na hucičo, na bicie tiež a na saxofón tiež, keď bol na vojne a tak. Ale tak, že by mali kapely alebo niečo, takto nie. Ako... Váš žáner, jak sa vy škátulkujete? Čo to je? Je to metal? Ale... No, neradi sa škátulkujeme. Akože nevravím, že je to nutnosť škátulkovať sa, ale tak plus minus. Že, ale... Tak je... Trošku akože to tak aspoň priblížiť. Je to viac metalovejšie ako rockovejšie, by som povedal. My sme si tak povedali, že na čo sa tak nejak škátulkovať, má to niečo trošku z groove metalu, trošku niečo z hardcore punku, trošku niečo z nu metalu. Sú tam aj nádherné, ľubozvučné spevíky do toho. To je inak takže, super, podľa mňa, že vy robíte texty v slovenčine. To je, pre mňa je to veľké plus. No pre nás to bolo to najdôležitejšie, hej, že už od vymyslu ako keby názvu kapely, chceli sme, aby sme reálne, že tým, že sa voláme Ascent, tak také slovo reálne nenájdeš, ano. Že by existovalo. Aby ľahšie, keď tak by sme boli, že, či dohľadateľní, alebo aby to bolo proste koniec koncov také unikálnejšie. Čiže to a určite bolo, že musíme spievať po slovensky, lebo po anglicky spieva veľa kapiel a myslím, že si bližšie k tým ľuďom, keď ti rozumejú 100%. Ako je pravda, že dnes je taká doba, že všetci vedia anglicky, deti sa učia v školách od malička anglicky, ale potom sú tu takí všelijakí dôchodcovia, ktorí majú problémy s jazykmi a pre nich je praktické, že keď tie texty... To zatiaľ nie, vďaka Bohu, musím zaklopať, počkaj. A sem teda nič to neznamená ani to? No, toto je zaujímavé, že ako to vzniklo, ten názov. V podstate ešte okrem toho, že my dvaja sme bratia, tak my sme aj polobulári. Naša mamina je bulhárka. A keď sme vymýšľali názov, tak sme napísali asi zhruba 100 rôznych slov. Aha, a veľa z nich bolo aj, že bulharský, hej? Že v preklade či nejaká rieka, hej? Alebo niečo, čo by znelo akože zaujímavo. Pomaly sme škrtali z tých 100 slov a zrazu nám zostalo, že Asen. To bol totiž to kráľ alebo vládca alebo niečo také. Ale je to aj bežné meno, akože. Áno, akože krstné meno, hej. Áno, áno. Ja som tak, lebo víš, ak sa to veľkedy robilo, slovník cudzích slov, bum, takto slovo. Hej, bolo to podobné, no a teda sme tam dali, hej, že Asen a na konci sme prijali to, lebo sa nám to páčilo. No, nech to už je také. Ale znie to dobre, znie to dobre. To sme radi. Ale by som ešte doplnil, že niekto nám naposledy napísal, že v hindštine to znamená nejaký chaos alebo neporiadok. Však ty si mal reagovať na to, že hej, presne toto je ten zmysel toho názvu. Takže sme zistili, že to má nejaký skrytý význam, niekde, že sme trochu taký neporiadny. Odráža sa to aj v tvorbe? Čiže sme neporiadní? Že v tom mám ja rád veľmi poriadok. Ja, že to musí to byť presne na nikoho, nejdete tak, že... Chalani by na mňa vedel povedať veľa škaredo, dúfam, že nepovedia. Ale ak by chceli, môžu. Nie. Ja som rád pri tvorbe, keď to má vždy nejakú formu. Kľudne, inak to nie, môžete nie, opísať nejaké... ten tvorivý proces, jak u vás prebieha kapela. Kto by to povedal? Vládoš, poď, povedz ty, je z tvojho pohľadu. Tak väčšinou to vznikne tak, že vlastne niekto donesie riff. Akože je to dosť ako bežné, podľa mňa veľa kapela tak funguje. A snažíme sa potom spolu na to nejak dojsť, ale to môže byť akože aj groove, že ja donesiem na bubny, čo ma napadne. Akože veľakrát, keď hrám, cvičím alebo tak si niečo nahrám proste a niečo mi príde zaujímavé. Tomto ukážem Tibimu. Ale väčšinou akože je to Tibi, čo príde s riffom a on má hlavne ako šufliku strašne veľa toho. A čo vás inšpiruje napríklad pri písaní textov? Máte nejaké inšpirácie alebo nejaké situácie, ktoré
vás nabíjajú nápadmi? Sám život. Však proste veci okolo, čo sa dejú a čo mi idú v hlave a tak, nejaké problémy, starosti a tak. To proste tam dáš. Povedz aj radosti. Aj radosti. No, keď už o tom hovoríme, že jak sa to tvorí, tak v podstate v tejto novej formácii, odkedy som tam ja ako lead vokál, tak v podstate fungujeme tak, že chalani už mali album hotový, čo sa týka muziky, takže ja som len dostal proste, že tu máš toto a urobil toho text a spev. Takže tak sa tvorilo, vieš, teraz znači, že ideme teraz po novom albume robiť nové veci, tak až teraz sa uvidí. Konečne ideme na novom. To si inak môžeme potom spomenúť, že chalani pred časom vydávali nový album a ja som sa chcel ešte spýtať ohľadom toho tvorivého procesu a teda tých výsledných nejakých produktov. Je nejaká idea, ktorú chcete vašimi textami a samozrejme aj vašou hudbou povedať? Textami, povedz. Dobre si dal teraz. Že by to bola presne tá otázka, čo sme sa bavili predtým. No vôbec, akože keď ja by som strašne rád bol, keby sa niekto našiel v tom, čo som napísal, že jasné, takto to cítim aj ja, alebo toto presne zažívam aj ja, vieš. A proste, keď uvidíš toho človeka spievať to pod podium s tebou a zvíja ruky a upúpe ti rozumie, tak to by bolo super. Vlastne akože preto to robím, preto to chcem asi urobiť, aby mi porozumeli možno nejakí ďalší poslucháči alebo čo. Čiže tam aj nejaký odkaz? Určite, ano? Určite. Akože nie sú to len náhodné random slova zlatané dokopy. Jak u niektorých kapiel, aj komerčne úspešnejších. Však ale čo sme sa bavili pred natáčaním. Lidi sú rúzni. No, naozaj Štefi to, čo donesie, tak to on fakt naozaj cíti. To má už tak pripravené, že také ale podľa môjho názoru vizia. Ten váš nejaký poslucháč to keď to je pravdivé a není to nejak nastajlované, tak on to cíti pri tom počúvaní tej hudby, že je to fakt, že pravda. Určite ľudia cítia, keď je niečo autentické proste, keď je niečo naozajstné a keď je to nejak na silu proste, alebo kalkulované, to proste vycítiť. No jasné, akože, a jasné. Hlavne, myslím, že v tomto žánri to dosť cítiť. Akože, hlavne ľudia, čo počúvajú celkovo rock, metal, punk, tak proste áno. To cítia. A počujte, robíte to, že spolu, alebo že príde, napríklad ty, že prídeš normálne, že s celou pesničkou demáč a proste zahráme to? No, mám nejakú formu samozrejme, ale poviem hneď, že keď to ukážem Vladošovi, tak on mi zmení všetky bicie na 100-krát lepšie, ako som, ako mi tam napadli. Ako si pôvodne chcel. Takže v tom prípade ideme takmer od začiatku, ale ja som veľmi za to rád, lebo však to by znelo potom všetko. Všetko by to znelo rovnako, tým, že tam pridáva super elementy do toho, takže ja som veľmi rád, že to takto funguje u nás. Hej, pravda je taká, že pracujeme na tom všetci spolu, vždy príde niekto s nejakým nápadom a potom to kreujeme a tak ďalej. A funguje demokracia pri týchto procesoch? Áno, funguje, je to veľakrát. To sa málo kedy vstávam. Ináč sme dvaja na dvoch väčšinou. Bohužiaľ sme stále dvaja na dvoch, teraz väčšia dvaja na dvoch, potom je to už také, že sa podplacajú hlasy, hej, že však zahlasujem za tebo, za tvojho nápad. Ja som kúpil pivko včera. Ale ešte som chcel povedať vlastne k tej tvorbe, že naozaj my sa snažíme ísť tou úprimnou cestou a nejde o to, že by sme nechceme sa na nič hrať a poslucháč to vycíti. Sú kapely samozrejme, ktoré vedia vykalkulovať, vedia to zakryť, že to je vykalkulované, alebo ako by som to nazval, ale my fakt ideme tou cestou úprimnosti. To znamená, že mne sa veľmi páčia naše nové texty, tie sú parádne. Nehovorím, že tie predtým boli zlé, ale boli iné. Tak určite kapela sa vyvíja. Hej, čiže nejakým procesom vývinovým to je to tak proste aj, je. Aj nový spevák vlastne a celé sa to, myslím, že je dosť veľký rozdiel medzi starou tvorbou a Sentu, čo máme dve EPčka, čo je už pred 8 rokmi, 9 vlastne. Áno. A týmto albumom a tým, čo ešte príde, to je to veľké rozdiel. A vy máte na konte vlastne, dobre som to pochopil, dva dlhohrajúce albumy. Dokopy to tak vychádza. OK. Myslím. Áno, lebo dve EPčka, čo sme spojili do jedného, ktoré má koľko, dokopy 11 songov a teraz tento album, čo má 8. 8, že? 9, pardon. A o tom novom albume sa samozrejme budeme rozprávať v niektorom z tých ďalších vstupov. Ja by som, chlapci, navrhol si urobiť takú krátku prestávku a ja som si všimol, že vy ste si priniesli hudobné nástroje do štúdia. Nechcete nám niečo zahrať?
priamo u nás v Harveyho kavárni. Radi. No, možno by sme aj radi. Poďme do toho. Dobre, poďme na to. Ascent v Harveyho kavárni, nech sa páči. Nech žije rock and roll. Yeah. Nie si strojovodcom vo vlastnom vlaku, iba sedíš, z okna kúkáš, nič neovplyvníš. Či nabúraš, či pôjdeš ďalej, dnes môžeš sa na nič. Tak poď trochu bližšie, nastav uši a počúvaj ten. Je to hnus, ja viem, no tak ti treba. A chytíš proti smer, si v tom zdáš ty. Pochopíš, len čo nebolo treba. Ukazovať prstom, tak pozri sa najprv okolo seba, umyj obe strany zrkadla. Nie si strojevodcom vo vlastnom vlaku, iba sedíš, z okna kúkáš, nič neovplyvníš. Či nabúraš, či pôjdeš ďalej, nedá sa to zmeniť. To veľmi hrá. Premýšľaš, ako zmeniť, čo je dané v živote, musíš len umrieť. To vlastne tajem. Zákony života, vyžereš sa na nej, nechceš čakať, kedy koniec. To sa už dostane. Pozeráš sa na zrkadlo, ktoré neskrýva pravdu o tebe. To jediné, čo ti napadlo, ruka ruku umýva, žiješ čistom o jebe. Chyť osud do vlastných rúk. Raz za stieny k nám, ktorý nám zatlo táckou je na tvár sa, že máš jasno. To čo robiť máš, veď to je chlap. Každý zúru si určí, čo chce robiť sám. Poď tam, trochu bližšie, ešte kúsok a ucítiš ten. Je to hrús, ja viem, no tak ti treba. Počúvaš len iných, ako hodí. Som zbraní. Hocky sú hodené, noci sú prebdené, nestačí argument, pátor sa premené. Yeah.
čakáš, kto do neba príde. Celý život počúvam tvoj hlas, pod ochranou tvoj prídeľ. Tak už trochu ver aj nám, modliť sa nestačí. Plamene tých temných brán maloval sám Da Vinci. Každá hriešná duša tam nakoniec skončí. Na tróne čaká Satan, hľadí ti do očí. Všetky hriechy zapísané máš, čakáš, kto do neba príde. Celý život počúvam tvoj hlas, pod ochranou tvojich dídel. Keď sa proti druhému po blúčení stojí, svetlo dá svedavu, co si zbúdku uroní. Chycáme sa zbraní za presvedčenie. Rozdielne názory nestačí poučenie. Po krátkej hudobnej prestávke alebo v súke sa vracame naspäť k veľmi, veľmi príjemnému rozhovoru s chalanmi z kapely Ascent a ja by som možno ešte trošku sa napojil alebo pokračoval v tom rozhovore o tom, o tej genéze vzniku kapely, lebo ešte nejaké informácie tu nezazneli. No, je to tak, že som nový spevák a prišiel som na konkurs, kde kapela hľadala speváka a to bolo také, že s Ivošom sme sa poznali už predtým a raz dávno hľadali speváka, kde som povedal, že ja by som to možno skúsil a on tak na mňa kúkol, lebo ma poznal ako bubeníka a vokalistu z punkových kapel. Aj si spieval predtým, alebo? Hej, spieval som v punkových kapelách, ale akože vzadu za bicími, vieš. Uh-huh. A proste Ivoš ma možno nejak tak vnímal, že tam niekde nejakého vokalistu robím vzadu za bubnami. No tak. Môžem úprimne. Úprimne, ale lepšie. Ja keď mi napísal, že Ivo, však ja by som skúsil tiež, tak ja že neblázni. Ani vôbec, ako sorry, som sa mu aj neozval, potom ani nič. Skrátka, ja som to hneď automaticky nejakým spôsobom, lebo aj v podstate on sa venoval inému žánru, aký sme my hľadali. Toto bolo vlastne prvé kolo hľadania speváka, kde sme našli jedného chalaniska, ano, ktorý bol super. Všetko len nám to úplne nejak nešlapalo, ako kapelne. Musí aj tá chémia fungovať medzi tými ľuďmi. Ale akože on bol fajn chalan, len práve čo sa týka tej hudby a muziky nejak sme sa nevedeli úplne skonsolidovať, mm-hmm, aby to bolo všetko fajn. No a potom sme vlastne vyhlásili druhé kolo, ano, kde sme, čo bolo asi rok a pol potom, mm-hmm, ako sme hľadali prvýkrát. No a vtedy vlastne prišli nejakí noví pacienti, ktorí sa snažili niečo nám predviesť, nebolo to dobré vôbec. A Štefi ako jeden z mála, ak nie jediný, poslal normálne nahrávku, kde vlastne do našej muziky už vymyslel text, sám, áno, sa nahral, áno, sám to spracoval a to sa veľmi cení, hej, lebo veľa pacientov na Slovensku, ktorí by radi spievali. Proste jedno oky medzi slepými. Bol tam. Jedno oky medzi slepými a teraz sme veľmi radi, že konečne s nami. OK, inak sranda, že ja som tak nad tým rozmýšľal, že ty máš takú prezývku, že buben a pritom si spevák, vieš, že mi to moc nešlo. Hej, hey, to už musím asi zmeniť. Teraz je to aj megafón. Štefi megafón. Áno, megahlas. No, takže tak, ale akože sranda, že zrovna to bolo v období, to bolo niekedy cez koronu, ty kokos, nejakú druhú vlnu či kolkatu. A vtedy proste bolo viac času aj ohľadne roboty a tak, takže som mal aj trošku nejak čas, že počúvať a vymýšľať texty a tak. A vtedy som zrovna aj zhodou okolností začal nejak viac počúvať metal, tak do hĺbky. Som strašne riešil Lamb of God a neviem, takéto srandy. A zrovna som videl, že majú, že Ascent hľada speváka, takže ty koko, že idem to vyskúšať a urobil som nejaký text a tak. Poslal som im to a proste nič, žiadna odpoveď a potom, že no čo Ivoš, počul si to? Jaj, hej, vlastne áno, ľúbilo sa nám to, bereme ťa. Počuj, ty si spomínal, že on sa venoval úplne inému žánru a jak by som to povedal, aký máte taký hudobný vplyv?
čo nás splýva? Akože máte taký spoločný, alebo že viem, ty ideš do punku, ty ideš do metalu? Do hardcoreu. Helena Vondráčková. Hej, vieš čo, ja som tá Helena Vondráčková hlavne, ja ale nie, ono je to krásne na tom, že všetci máme trošku rozdielne tie veci a tým pádom, keď dáme svoje, to čo cítime do tej muziky, každý ten svoj nejaký feeling, tak o to je to zaujímavejšie. Ja mám napríklad veľmi rád také, že Pink Floyd alebo Opeth a hej a proste takéto. Mám rád aj tvrdé metále, mám rád aj punk, ale to by som povedal práve, že Štefi, že on bol taký ten skôr punk a ešte predtým aj ska si riešil, nie? No, dávno, že veľmi dávno a my sa vlastne so Štefim poznáme už skoro 20 rokov, čiže to je reálne, keď on mi napísal vtedy prvýkrát, tak ja som, že neblázni, no a potom už sme povedali, že OK, ale to, teda... A to bolo zrovna obdobie grunge, že každý hral nejakú Nirvánu, Pearl Jam, Alice in Chains, neviem čo. Ja som ešte dávno chcel hrať s ním v kapele jednej, kde ma nezobrali, lebo že som sa im moc nehodil do toho, čiže mali sme tam... Akože vizuálne, alebo instrumentálne. Gitarou sa im do toho nehodil. Mali, že to je vlastne to zaujímavé, že tam boli prieniky vlastne roky dozadu, hej, nejaké, že... sme sa stretli. Mali sme jednu partiu veľkú, obrovskú, kde sme chodili na koncerty alebo tak a... Počujem, máte akú kapelu, že všetci by ste naišli spolu, že na koncert? Sa pozrieť, takú spoločnú obľúbenú. Ale okrem Beautiful Bastards, samozrejme. Áno, samozrejme. Máme určite, len... Neviem, teda. Len nevieme akú. Nevieme akú, toto je to. Máme určite len ešte zatiaľ, nevieme akú. Na nás by sme spolu išli, ale... Neviem teraz povedať v podstate, že ktorá by to bola konkrétna, lebo to máš ako keď máš otázku, keď sa niekoho pýtajú, že ako máš rád kapelu, tak teraz povieš zopäť, zopäť zabudneš, potom si pospomíneš ďalších 10, že naozaj, že je ich strašne veľa, ale určite by sme išli spolu niekam, či už na nejakú lokálnu, bratislavskú, alebo aj nejakú svetovú. Však boli sme spolu, počkaj, ty si tam asi vtedy tuším nebol. No vidíš. To, že sme boli niekde 4 boli sme, že Ginger a Slipknot, hej, keď došli do Bratislavy. Boli sme tam. Ja nesom nejaký strašný Slipknoťák, ale akože, hento som si chcel pozrieť, však jedna z najlepších show, takže ideme na to pozrieť. Chalani, moja taká obľúbená otázka, máte takú hudobnú, že guilty pleasure? Že čo si... akože si pustíš doma pri vínku, tak keď už všetci spia? Napríklad Helenku Vondráčkovú, alebo Krištof môže byť. Vieš čo, ja osobne asi ani nie, ako reálne, čo by bolo len také, že čo by som ja tak tajne len vedel o tom, nie, ja neviem. Ty máš? Ja nemám vlastne, pretože ja všetku hudbu, čo ma baví, beriem, že vlastne je dobrá pre mňa. Vlastne... Není si v tej pozícii, že sa hámbiš za to, že si to pustíš? Vôbec nie, vlastne, ale fakt počúvam hocičo. Reálne, akože aj rap, drum and bass, elektroniku, techno, turbofolk, čo je najlepšia balkánska vec vlastne. Akože čo... To je žáner hudobný, to by ma bavilo. Je to najlepšia vec, to je vlastne pop, ale na Balkáne. Vlastne je to, že je to turbo. To potom si ja už niečo budem počúvať. Ja to tak neberiem, akože žiadnu hudbu, že tak nechcem škatulkovať a podľa mňa je najlepšie, keď muzikanti počúvajú čo najviac žánrov. Musím s tebou súhlasiť. Reálne, že snažia, že hrať aj iné žánre, inšpirovať sa nimi, proste pretože vtedy aj v tom jednotlivom žánri vznikne niečo originálnejšie. A tak, akože pre mňa, ja nič tak neberem. Ja toto by som chcel povedať, že keď dávno sme chodili, teda ja som chodil na strednú školu, tak existovala taká nejaká rivalita medzi rockermi alebo metalistami a rapermi. Mm-hmm. Lebo vtedy to akurát prišlo, vtedy sa to vystriedalo celé, začal rap strašne akože fičať, hip-hop. A jedno s druhým a zhodol okolností, ja som chodil na strednú školu so Separom a on bol akože o ročník vyššie, každé ráno si odo mňa pýtal cigarety, tak on mi dlží asi fakt, že celý kartón cigariet. Týmto na ňo vyvíjame tlak. Takže poprosím vrátiť. Krabičiek niekoľko. Takže poprosím vrátiť, ale vieš, ono... Musíme ho označiť pod videom. Dá si doplnúť, že kapela Ascent vrátiť škatulku. Čiže teda vtedy to krabicu. Bolo také, že keď nejaký metalista počúval, že rap, tak to bolo zvláštne. Hej, dnes sa to už bere inak a ja som určite za to, aby každý počúval všetko, hej, lebo je to fajn. Mňa tiež bavia rôzne žánre, ale najbližšie, stále najbližšie mám k tvrdej muzike, metalu a rocku. Hej, čiže preto to je hrám. Akože to je to, takže že... vlastne Rockset nikto z vás nepočúva Rockset, hej, môžeme sa nám na to zhodiť. Rockset sú super. Ale prečo? Však to je úplne zaujímavé. Ja nie, čo? Na akom festivale nejaká kapela Kitty in a Casket robili... Ty sú výborní. Ty si super, že? A robili im cover Sleeping in my Car, proste od Rocksetu, a to bolo pop. To som normálne, a to bolo zrovna, to si normálne pamätám doteraz, že som bol v stane, ty kokos, už som išiel spať, ešte aj vtedy s frajerkou nejakou bývalou.
A že to poznám, že to dobré, hej, že to Roxette. A úplne som tý kokos išiel z toho stanu, že ej, idem tam dopredu. A vtedy som ich spoznal a to bol fakt super. Ale, takže Roxette, áno. Alebo možno nejaké kávery od nich. Spieva náš kamarát Milo, slípi na môj kár. Takže. Jak si spomenul ten festival Pankači deťom, na ktorom ste inak aj hrali, tak máš nejaké obľúbené akcie v rámci Slovenska, Čiech, možno aj obľúbené kluby, a aby toho nebolo málo, tak možno aj nejaké kapely, s ktorými radi hrávate alebo na ktoré radi chodíte v rámci tej našej domácej scény. No, to je inak ťažké, lebo tých festivalov moc nie je, ale kedysi to bolo vždy pre mňa top, alebo teda number one, to bolo vždy, že top fest v tých najlepších rokoch. A to bolo pre mňa, že wow, lebo som vtedy predtým chodil na Pohodu a na takéto akože pop festivaly, kde sú všelijakí ľudia, a došiel som zrazu na top fest, kde boli všetci proste v čiernych tričkách, proste všetci rockové kapely na tých tričkách metalové a neviem čo, všetci, vieš, dvíhali tie správne prsty. A ty kokos, úplne som sa cítil doma, že wow, že toto je ono, že tu patrím, vieš, a to bolo perfektné. Si pamätám, že vtedy som tam spoznal veľa dobrých kapiel. No ale každopádne kapely, ktoré poznáme a s ktorými aj radi zahráme, tak teraz celkom aj objavujem na Slovensku, že s kým sa dá hrať a tak. Strašne mám rád chalanov z Katastrofy, sme tiež takí, že z jednej ulice viac menej. Že ich sme ináč dneska spomínali už v relácii, hey, no, medzi vstupmi. Oni sú napríklad takí. A ich merch. Pozdravujem Jančiho. Sme spolu hrávali v jednej skúšobne ešte dávno v Devinskej, ty kokos, pod Pieskovým kopcom. A proste oni sú takí zvláštni, že to není úplne hudba, že môj šiaľ kávy, ale ja ich úplne rešpektujem za to, ako to robia a čo robia, že to robia počím proste, že. A podľa mňa, akože už keď stretneš na dovolenke v Chorvátsku v rade na zmrzlinu niekoho v tričku Katastrofy, áno. Tak už kúkaš, že ty kokos, tak asi ten meč robia dobre, ty vole. Oni majú brutálny výtlak. Akože strašne dobre to je, no. Chalani to fakt, že zobrali za správny koniec a urobili s tým maximum. Takže za to ich uznávam, takže. Koniec koncov sme aj nahrávali vlastne vďaka ním, alebo teda u ich bubeníka v štúdiu tento album, takže tým ho pozdravujeme, Roman, čau. A Katastrofy nám viac sme aj tak pomohli, že boli to pre nás taká modla, že ako to správne urobiť, alebo tak, no takže. Že vás vlastne ľahko tak naviedli, že aj dá sa to robiť aj takto a. No hej, jasné. Hlavne ten pocit, že proste nahrávaš s nimi a ja neviem čo a tak, takže. Koniec koncov aj vďaka ich spevákovi Borisovi vlastne máme kontakt na grafika, čo nám robil vlastne grafiku na album. Výborný vizuál, inak musím povedať, že som to pozeral. Díky moc, no, je to fakt skvelé. To sme si aj nevedeli predstaviť najprv, že ako to asi bude vyzerať, iba sme mali niečo, že toto by asi mohlo byť, vieš, a povieš to človeku, ktorý sa tomu venuje a áno, úplne vidíš, že ten tým naozaj žije, tak proste spravil to, čo spravil a je to perfektné. Takže tak. A ty povedaj ty. Ja keby som doplnil nejaké kapely, s ktorými sa tu akože oplatí podľa mňa spolupracovať, tak je ich tu viacej. Určite by som pozdravil chalanov z Rastu Dust, nášho bývalého speváka Tomina. A naposledy mi celkom ulahodili aj Shattered Mind. A dalo by sa tu podľa mňa spolupracovať s Head to Down, bo všade, kde ich ľudia zastihnú, čo je asi všade momentálne. A pozdravujeme Fuxa. Určite áno. Fuxo, no, a ešte nejaké ďalšie kapely, veď podľa mňa je ich tu veľa takých na spoluprácu, len teraz mi nejak nie je tu všetky do hlavy. Takže je tu spolupráca možná všetkých možných. Sme otvorení spolupráci. A sme z každej strany otvorení. Ale Shattermind z hodou okolností spevák odtiaľ bol aj na tom konkurze, že hľada sa spevák do Ascentu, takže tiež vlastne tu mohol byť on. Ešte v tom prvom dokonca. Hej, v prvom, no. Tak. A teraz keď som ho videl a počul na podiu, tak akože super, lebo sme spolu hrali z hodou okolností, keď sme krstili album, tak tam hosťovali. Takže fakt, že super kapela. Že spoločne si zahráme niekedy najbližšie. Počujte, chalani, videli by si predstaviť, že by si sa živili tou muzikou? To, čo hráte teraz? Teoretické rovine, samozrejme. Rovine, a či by vás to ešte bavilo, vieš? Lebo. Bavilo, ale no, to musíme byť trošku nohami na zemi a ja ti poviem skôr, že nie. Privyrobiť si možno k práci malinko,
povedzme teoreticky, ale živiť ale sa tým. Ale vieš čo, skôr ono čisto, to bolo tak postavené, tá otázka, že čisto teoreticky, že keby máš tú možnosť, že tá scéna, ja neviem, je tak veľká, že ten žáner, ktorý hráte, alebo to, čo hráte, že by bolo zaujímavé pre tých ľudí, platili by za to, že či by u vás možno nenastal nejaký konflikt vnútorný, vieš? Či by ste s tým boli v pohode, keby vám to platí účty a robíte to za love, alebo že či je to dobre takto, keď je to len nejaká vášeň možno popri tých zamestnaniach. Mňa by to určite neomrzelo, ja si myslím, že toto nie. Ale k tomuto sa asi naučí vyjadriť náš bubeník, by som povedal. Tak neviem, akože celkovo živiť sa muzikou je ťažké určite, hlavne jednou kapelou. Keď, lebo ja sám hrám vo viacerých kapelách. Ty si mi ináč spomínal, že my sme spolu hrali v tej Prahe. Áno, ja som nevedel. Konfront, tiež hej, pozdravujeme. Hej. Tiež som pôsobil v Konfronte jeden rok vlastne a akože je to ťažké jednou kapelou, ale tak sú kapely, ktoré to dosiahli. Áno, a áno. Boli to žánre, ktoré neboli vždy pop alebo tak. Takže akože dá sa to, človek musí skúšať proste robiť aj iné veci a experimentovať. Možno aj každým albumom sa niekde posúvať a hľadať to proste, nejak tých ľudí zaujať, proste, aby ich to bavilo nejakým spôsobom. Lebo tak scéna je veľká, je tu veľa kapiel, aj kvalitných vedia hrať. Či na nich prídu ľudia, to už je iná vec, nielen, že či vedia hrať, ale či vedia nejak zaujať nejakým iným spôsobom. Inak ma teraz napadlo, že o tomto, keď sme sa rozprávali už s nespomínanými chlapcami z Katastrofy, tak Jano povedal taký zaujímavý fakt, že alebo teda typ kapiel, ako sme my, ako ste vy, tak robí to človek v nejakom voľnom čase, a keď to robíš nejako, že na plný úväzok, tak vieš do toho viacej možno aj investovať a je to možno aj kvalitnejšie, keď určite, možno to viacej priestoru, vieš, že toto fakt, že človek nejako, že robotách, tie skúšky. Jasné. Ale nie tie peniaze, akože keď človek rozbieha kapelu, alebo keď aj dlhšie funguje tá kapela nie je nejak že vyslovene populárna teraz, ano, že by v tom boli peniaze, tak je to hlavne investícia tej kapely, že vlastne skôr my dávame peniaze do toho, ako všetci to poznáme. Nám dávali peniaze. Všetci to poznáme. No, tak samozrejme, že teoreticky, že keby, hej, proste bolo keby, tak ako podľa mňa by sme vôbec neboli proti. Nejak by nám to nerobilo problém, akože behať po Slovensku, že veľké turné a ty kokos faninky na každom onom koncerte. Ja, ty jedna faninky. A proste, no si vieš, myslím, že by nás to vôbec neomrzelo. Akože to. Počúvaj, si asi zober, že vlastne teraz je to hobby? Stane sa to tvojou prácu. A potom jaké hobby? Čo budeš rybičky chovať? Alebo čo? Ja by som kľudne išiel do tých rybičiek. A mors? Akože, vieš, ono, hej, teraz sme sa tu bavili, že keby sa to stane, ale keby reálne to je, tak ja by som do toho išiel úplne v pohode. Hej, ako určite to musí byť na palicu teraz riešiť len tú muziku a teraz tvoriť a tak, ale tým pádom, keď máš 100% čas na to a to, čo teraz každý dávame do svojich robot, ten akože čas investujeme, keďže investujeme len do muziky, tak hneď by to znelo inak, hej. Ale predsa len už máme aj trošku ten vek, že nie sme tínejdžeri, ako to bolo kedysi, hej, že len nejaká škola, hej, základka alebo stredná, že už predsa len ten súkromný život, hej, decka jedno s druhým a tak. A takže kebyže máme 100% čas, tak si myslím, že by to bolo fajn. A myslím, že by sme si to všetci vedeli predstaviť. Potom už taká ponorka, možno, že štyria ľudia stále, ale to nevadí, však aj v robote máš furt nejakých kolegov. To máme aj bez takže, toho. No jasné. Takže ja osobne si to viem predstaviť a veľmi rád by som to, aj keď... Každý pôjde svojím autobusom, máš? Hej. Sú také kapely. Bon Jovi a... Jak sa volá gitarista z Bon Jovi? Sambora. Sambora, oni prišli dvoma vrtulníkom na voláky festival. Tak víš, tá ponorka, víš. Áno, to víš. Lepšie ako každý vo vlastnej ponorke. Každú ponorku... Každú ponorku vie vyriešiť súkromný vrtulník. Z bežného života. Alebo vojenský. Počúvate, na toto nadväzuje taká zaujímavá otázka. Čo vám zobralo a čo vám dalo hranie v kapele? Takže čo ste si všimli po rokoch, že aha, tak teraz hrám s chalami, ja už na toto nemám čas. A zase na druhej strane, že čo vám to prinieslo? Ja musím povedať, že mne to nezobralo nič. Mne to len dalo, by som povedal. Dalo mi to také, neviem, proste takú väčšiu slobodu vo zmýšľaní inom. Keď sa venujem hudbe, tak je to jednoducho niečo také neobmedzené. Môžem robiť naozaj čo chcem, kedy chcem, ako chcem. No, kedy chcem, samozrejme nie. Po robote. Ale nepovedal by som, že mi to niečo zobralo.
No, no, tak podľa mňa teraz každá kapela funguje na princípe, že ideme na koncert, tak sa ideme trošku aj tak odviazať, alebo teda zabudnúť na nejaký ten reálny život. Veľakrát tie cesty na ten koncert bývajú lepšie, jak samotná akcia, vieš? Hey, ale cesta po ňom je vždy horšia. Keď si úplne tak som. Keď si šofér. Áno. Je to úplne peklo. Je to tak. No, tak voľný čas samozrejme ti to určite ukráti, nie? Zoberie veľa. Hej, jasné, tak hlavne keď už máš aj nejaké deti a tak, tak... Ale zase napríklad ja sa teším, keď chalani, ja mám dve deti, hej, 3 a 6 ročné. A teším sa, keď ich budem brávať so sebou na akciu, vieš, a tak, že pôjdu a... Len aby neočúvali Roxette, víš, že možno tá vaša hudba ich neoslovie, to sa môže stať. Ale si predstav to, vieš, že si na koncerte, teraz môj syn, ja neviem, dajme to, že 18 ročný, hej, a tam bude baliť nejakú babu a povie, že víš toho tam, tak to je môj otec, vieš. Víš, a však to je argument k baleniu, vieš, že... Kokos, no, to je jaký, no. No je to tak, že chceš ísť do backstage-u? Je do jeho backstage-u. Má otca a má backstage. Môže tam byť 2 hodiny v tom backstage-i. Však to vidím aj na chalanoch doma, že proste, vieš, im pustím nejaké YouTube video, že tam spievam, alebo zo starých kapel, že bubnujem, vieš, a hneď one chytajú paličky a šeličo a hrajú sa akože na kapelu, vieš, a tak. To ma tak teší. Mala v tomto podobne tiež, že je šťastná, keď som jej ukázal, bože, keď som jej dal CDčko s nálepkou, tá išla úplne oboskávala normálne. Aj nevedela, čo to je, iba videla, že to je nejaké CDčko. Naučila sa slovo CDčko, tak bola šťastná. A tá bola nešťastná, keď som to CDčko dal niekomu inému. Ona si myslela, že to je CDčko, dávam niekomu. A že táto prečo? Som potom vysvetľoval, že to nie je CDčko, som dal. Jej ostane pekne tam. Helpo, keď vidíš svoje deti, že dojdem do detskej izby, že čo robia, že jak sa hrajú a oni tam počúvajú proste naše CDčko, ty kokos, vieš, a spievajú si každé jedno slovo. To musí byť super pocit inak. Panušika svojho doma. No, áno, áno, však robia nám čísla na tom Spotify a tak. Ja musím naučiť kocúra, aby si zapol Spotify. A počúva to po jasne červenú bodku. Z jednej IPčky, neviem, čo sa tu bude rátať. Ja, to neviem, IP, ako to funguje. To neviem, ako funguje, ale... Tiež naučím malú len klikať stále na to. To máš namiesto tých zaplatených klikov, vieš, že... Páči sa mi, alebo videl som... Nie, nemôžete peniaze, lebo to je už na tej paragraf, to je detská práca, vieš. Nezdaňa, no, čierna, pod 18, vieš. No. Už teraz sme zavretí. Chlapci... A čo sa týka toho, vieš čo, mne osobne tá kapela len dala, hlavne teda dala, dobre to, že keď som na skúške a nie som teda buď s kamarátmi alebo s nejakými inými ľuďmi, dobre, že ten čas okreši nejakým spôsobom, ale mne sa veľmi páči, že mi dala aj také nejaké možno organizačné veci, lebo keď si organizujeme sami koncerty a hlavne zo začiatku, teraz si to zobral celkom Štefy, že on to organizuje, rieši tieto veci. Ale na začiatku som to riešil čisto ja, či to bol merch, či to bolo vybavovanie tých samotných koncertov, áno. Písanie si s ľuďmi, volania a tak ďalej, čiže v tomto ma to celkom posunulo. A urobil som zo pár akcií a tešil som sa z toho, som bol mladý chalan, že aha, že okej, že ono to ide, funguje to, čiže v podstate tým som chcel povedať, že keď máš kapelu, tak nie je to len o tom, že sa stretneš z skúšobne a hráš, ale to strašne veľa vecí, lebo ty ako celá kapela funguješ ako jedno teleso, ktoré či organizuje, či robí grafiku, či proste takéto, že veľa, veľa rozdielných vecí má tá kapela, hej, že veľa ľudí si myslí, že okej, chaloši, vidia nás na koncerte, dojdu kolegovia, dojdu kamaráti, užijú si to a oni vlastne vidia, že asi len toto je tá robota, nie? Že prídeš, zahraš ľuďom, bodka. Áno. To je 5% zo všetkého. Ten koncert je 5%, alebo to živé hranie. No, to už je taká čerešnička. Na áno, presne. Čiže okolo toho fakt organizácie toho, hentoho, tamtoho, to sú zaujímavé veci, ako vo všeobecnosti. No a celkovo, aj keď proste riešime, že krst CDčka, ty kokos, všetko už tak akože viac menej klaplo na poslednú chvíľu a že v
poslednú hodinu H ti proste donesú CDčka, tak to je ešte horúce, v krabici. Na to krst tvojho CDčka, hodinu, no, proste krst albumu, proste koncert a no my sme... to ich otvára, že proste tú lepiacu pásku dávaš dole, že čo. To už sú proste na náš krst na poslednú chvíľu vám donesli CDčka, že tu máte, že idete krstiť, hej, že... Dobre, načasovanie. No my sme si ich proste nevypočuli, či to funguje vôbec, že či to ide nejak. Mohli sme to dať ľuďom, že niečo či tam je Roxette napríklad náhradný. No, Roxette, počuj, ale nás sa reálne stalo, že sme mali jednu krabicu, sme ju predali na koncertoch a nám volali ľudia, že tam nič není. Boli čisté tie cetky. Potáčené, no. Zabalené, vo folii, všetko. No toto sa mohlo stať aj nám, presne, no. Však si to môžu voné na nejakých prehrávacích streamoch pustiť ľudia. Inak, jak ste načali tú tému toho nového albumu Premostím, tak vy ste predčasom ste vydávali nový dlhohrajúci album. Šlo to von len na CD-čkách, či aj vinily sa robili a celkovo môžeme si možno trošku načať túto tému, povedať o tom, že aké pesničky, koľko pesniček tam je a tak všetko okolo toho. Jasné, no vinily sme nakoniec nespravili, čo ma mrzí, lebo je to celkom drahá záležitosť a vzhľadom na to nevieme, že aký bude odber celkovo, tak sme nejak nechceli riskovať, hej. Spravili sme CDčko, čo bol podľa mňa ešte trošku väčší risk, lebo v dnešnej dobe ty kokos, fakt, že asi 90% si nemáte CDčka kde pustiť. Potom bola aj taká pesnička. A proste je to tak, takže je to len taká akože pekná vizitka, že iba niekomu dáš CDčko a že neviem, no. Ale každopádne, či už CDčko alebo platňa, má proste väčší zmysel a väčšiu váhu, nejakú väčšiu hodnotu ako proste len obyčajné nejaké počúvanie na YouTube alebo áno, Spotify, áno. Lebo predsa len máš niečo fyzické, čo proste si môžeš omakať, vieš, pozrieť. Jasné, ako fotky si pozrieš na Google, na YouTube, neviem kde, na Facebooku, ale proste, keď to máš v tej knižke, jak otvoríš proste tú platňu alebo to CDčko a máš pustíš texty, to, vieš. A napísané. Je to proste iné. Na chvíľu sa proste cítiš, že iba ty a tá kapela ste proste. Áno. Na chvíľu toto spolu. Toto je presne to. A proste ja sám akože LPčka riešim, takže vieš, keď tam dáš tú platňu, položíš, si vieš. Si zbieraš vinily? Ale... No ani no, akože to skôr tak športovo, vieš. Proste, rád si vypočujem, mám z toho radosť, vieš, ale že by som bol nejaký, že extrémny zberateľ, to nie. A proste už len, jak položíš tú ihlu, vieš, ak to je taký ten rituál, no áno, proste, preto áno. To robíme. Takže, vtedy si s tou kapelou, no lenže dneska je taká rýchla doba, že ľudia radšej riešia ten Spotify a tak. Ja to mám, sa musím priznať rovnako nastavené, že ja skôr na tých streamoch fungujem posledných možno, ja neviem, 10-15 rokov. Ja to mám tak pol na pol, čo fakt, že väčšinou, že v aute počúvam CDčka, alebo si pustím cez Bluetooth nejaké streamy, ale domov, keď mám na chvíľu čas sám pre seba, ano. Alebo kľudne aj s deťmi, však oni si radi vypočujú tiež so mnou, tak platne proste, vieš, aj keď ich učím, že ako to majú urobiť, vieš, a položiť a zapnúť, oni z toho majú tiež radosť, že sa to točí, že to niečo robí, takže super. No a aká bola otázka? Aj o to bola písnička. Aká bola otázka? A ten nový album váš krásny, ano, ktorý máme aj tu na štúdiu. Však to, že na poslednú chvíľu riešiš proste všetko možné od grafika cez proste tých, čo ti to vytlačia, napália, alebo ako sa to... Čo si mal osloviť, mal si podľa mňa osloviť Harveyho tlačáre. Ty by ti to vytlačili. A nakrúzda je Harveyho piváreň, tam to nás pokrstili. To dneska taký náš kamarát Stanko, ktorý nás fotí, tak vravel, že on sa riešila Harveyho tlačáreň včera, či kedy... Trnave, tak to len tak na okraj. Takže nakoniec, keď už to všetko klapne a môže si otvoriť to svoje CDčko proste, tak ako vyzerá, tak akože je to fakt super vec. Akože, ak môžem teraz, ja to tu odbalím. Odbal si. Nesme pripravení. Odbal si. Až takto to urobíš, proste to je tiež ten rituál, vieš, že to k tomu proste patrí. Že proste, do ktorej kamery môžem takto, vieš. Že CDčko, vieš, booklet tam máš proste, nejaké one texty tvoje a fotečka, ďakovačka samozrejme nemôže chýbať. Počuť, toto som strašne rád vždycky na CDčkách, tie one ďakovačky, vieš. Kto je? Hlavne keď sme tam boli, vieš. Áno, ďakujem. A si sa hľadal, že one. Týchto musíš spomenúť. Jasné, no vždycky zabudneš na polovicu ľudí, to je jasné. Ale potom, keď si sa našiel, lebo ako kapela, taký pyšný. Áno, áno.
Takže celkovo od CDčka až po trička proste, čo sme dali robiť. Ak vaši fanúšikovia a nejaký potenciálny majú záujem o váš merch, tak kde si ho vedia objednať, dohľadať? Normálne nám napíšu proste na Facebooku a na Instagrame hoci kde a radi pošleme. Uh-huh. Ja posielam to cez paketu a vieme sa vždycky dohodnúť, nejaké cene, vieš, keď je nejaký väčší odber a tak, takže... OK. My si tam poprípade môžeme švenknúť aj na obraz tú vašu facebookovú stránku. A ak máte teda záujem si objednať tento krásny nosič alebo niektorý z týchto textilov, tak môžete tak spraviť na facebookovej stránke kapely Ascent. Jo, budeme radi. Počkajte, už keď sa bavím o tom CDčku, dajme si voľaký track stadiel, voľakú ľubozvučnú. Čo vy na to? No, tak zahráme voľačo. Tak poďme na to. Áno. Tma je bližšie k nám. Blúdil som sám, ako sa mám zas dostať hore k vám. Ťažko uveriť, koľko ciest musím na svete prejsť a ísť len za nosom, ako byť pánom, ktorých by mali niesť. Aj s bielým podnosom počuť si krát, žiť a sa nevzdať, sen však ostáva, prízraz zakopá. Máš chuť niečo rozkopať, nervy ti zakrýjú, súdno sa správa, že psychopat. Už si na to myslel, no útek nemá zmysel. Áno, keď vidíš cieľ, uletel ti zmysel viet. A ráno prejdeš bránou, podľa stanov. Vítaj sa na lov, čo ti ide najlepšie rob. To je málo, prečo zlikvidovaní našli hrob. S tvojim menom, že čo? Pýtaš sa prečo? Prečo? Ide o to nájsť ten cieľ, ide o to nájsť ten cieľ, žiť život bez pravidiel. A to nie je prvýkrát, z toho hladu, pohľadu, ako tak, už mám byť za zlo. Hladu, ako kat. Ide o to nájsť ten cieľ, ide o to nájsť ten cieľ, či život bez pravidiel. Ide o to nájsť ten cieľ, ide o to nájsť ten cieľ, či život bez pravidiel. To je cieľ, život bez pravidel. Naučíš sa sám plávať bez kormidla. Život je boj, pochovaj nepokoj. Zažij to včas, nemaj strachy, premení sa prach. Ty si bol ten, čo som chcel, do bojov a toto zažil si svoj sen. Každý deň nespravil sa ako uca. Lepší život ver, máš kľúč od všetkých dvier. Tak to neposer, tak to neposer.
každý deň. Môžeš byť lepší človek, prosím. Už dávno nie je pravé. Ľudstvo sa nezmení. A ty vieš, že stará to výplací. Prišli to krajinou, našli v nej petrolej. Teraz ňou rastie strom a my sa kúpeme v tej šačke skupeme. Prekrasie ulice a vzali zobrieť koko. Keď sa obráti popol. Tak ako jemný vánok zmení sa na hurikán. Príroda má s nami svoj nekompromisný plán. Ako malá vlna zmení sa na tsunami. Nepomôže nám ani schovať sa za hradbami. Slabý letný dáž zmení sa na povode. Slnko spáli oblohu a už nebude tieň. Takže my sme tu späť po hudobnej vsúke s kapelou Ascent. Čaute. Čaute, čaute. Chalani, počujete, taká otázka hneď na začiatok. Na čo si najviac hrdý hudobne? Takže čo by ste tak môžem vyzdvihli? Akože v rámci našej tvorby? Áno. No. Na náš album preca. Výborné. Ťažko povedať, lebo keď sa pozrieš na ten album, tak každý jeden song je v podstate iný, by som povedal, ja som na každý jeden hrdý. Hej, že všetky ma bavia, niektoré, že oveľa viac, niektoré menia, ale že hrdý ako na celý album, ako koniec koncov, že sme to dotiahli až do toho, že tu máme fyzickú kópiu toho a tak, čiže ako album celý by som povedal. Neviem, či chalani majú nejaký konkrétny song, na čo sme najviac hrdí. Tak je to vlastne také, ako také dieťa. Ja by som určite povedal, že som hrdý, čo sa týka Ascentu, že aj napriek tomu, že sme mali nejaké problémy v rámci akože našej existencie, mm-hmm.
To hlavne ako so spevákmi, keď sme akože, keď náš prvý spevák opustil kapelu. Áno. Tak to bolo celé dosť trenisté, vlastne sa dostať až k Štefimu, za čo sme teraz radi. A celkovo za to som hrdý, že sme sa nerozpadli vlastne, že ano. Sme to nejak dotiahli celé a že už je to aj fyzicky vonku, že sme dotiahli ten album hlavne. A tak, no. Ale to je inak halus, že je cítiť, že počas tej doby, kde chýbal spevák, tak proste kapela nesrela na to, ty kokos, že išla hore, že hej, práve že napredol. Úplne hudobne hore, proste som došiel na prvú skúšku tejto kapely, že idem s nimi niečo zahrať. A keď začali títo chalani hrať a ja som tam ako spevák s mikrofónom prvýkrát, veš, tak ja som aj spadol do stoličky, že ty kokos, že úplne všetko sedí, všetko je proste super a ja som spadol do kresla. My sme stále hrali ďalej, že, proste, že nezastavilo nás toto, na to som hrdý. Od zvuku až... Dlhé obdobie to bolo, čo ste boli bez dlho, spevu. Dlho. Najprv sme boli zo pár mesiacov, potom sme boli teda rok a pol s jedným spevákom a potom sme boli tiež niekoľko mesiacov, čiže dokopy, keď to zoberiem od konca 2018 do kedy Štefi prišiel 2021, to sú skoro 2,5 roka v podstate. No 3 roky kľudne ako... No a my sme stále hrali, v podstate my sme sa potom dokonca aj medzi sebou tak dávali, že dobre, tak keby sme do nikoho nenašli, tak aspoň nejak to spolu zaspievame. No, nebolo to najlepšie riešenie, ale takže... Inak ja som sa takto dostal k spevu v Beautiful Bastards. No. Že my sme hľadali speváka ešte s tou starou zostavou a že aby sme vedeli skúšať, tak som spieval a že však nie je to zlé, tak mi to zostalo. No. A 10 rokov, čo fungujeme, ja spievam stále. Mňa chceli náš Boris navliecť do toho, že s vami hrať. Fakt? S vami hrať? No, prečo? Prečo nie? Ale fakt, hej, to pravda, hrdý som na to, že sme sa nerozpadli, lebo bol tam ten dôvod a bol celkom akože veľký, že nemáme speváka, nevieme spievať, nebolo to dobré, čiže to, že sme to ustali vlastne celé to. A keď sa ti to už stane druhýkrát, tak to už také, že si to povedal, normálne, že keby, čo, ideš na to, do toho ešte, alebo nejdeš. Teraz oprímne, že keby sa nám to nepodarilo so Štefím, tak asi kašľame na to. Akože hrali by sme, stretávali by sme sa. Áno, áno. Hej, ale akože... je tam taká tá frustrácia, hej, že zás spolu na podnohy. Lebo je to, vieš, ty povieš, že tak hľadám teraz speváka, a sme si dali tú námahu, hej, že sme natočili nejaké tie naše nápady, ktoré sú tu na albume. Dali sme to von ako videjko, všetko zmixovali, zmastrovali. Instrumentálne. Hej, len instrumentálne, aby tí ľudia, ktorí došli k tomu, sa dostali, tak videli, že o čo vlastne ide, hej, lebo jak tá tvorba je trošku iná oproti tej, ktorá bola predtým a tak nakoniec sme dobre dopadli, ale už tá frustrácia ku koncu bola akože hodná, akože fakt veľa. Počúvaj, neskúšali ste si pustiť, že napríklad, že máte klik skladbu a pustiť spev z nahrávky a do toho hrať? To ste nerobili? Fú, to si neviem predstaviť na koncerte, že ako by nie, to... Nie, koncert, akože skúšku, takže si hrať. Ja vieš čo, nie, to sme, ani nás to nenapadlo. Tak tam hlavne išlo akože o nové veci, že akože začať riešiť. Vlastne my sme mali fakt veľa už nápadov instrumentálnych a vlastne nemali sme k tomu spev, takže my sme to ani nevedeli vymyslieť, že aha, vlastne tak. Sme nemali čo pustiť. Aha, tak. Vlastne ako starú tvorbu sme mali samozrejme, ale vlastne hlavne sme chceli nové veci robiť. A ja už chcem teraz už nové veci znova robiť. Áno. Keď sme vydali teraz, ale... Vlado, do toho tlačí už stále. Lebo vlastne tieto veci už vlastne pre nás existujú dlhšie instrumentálne. Takže preto ja to osobne vnímam dosť inak, že, áno. Že už to počujem. Není to pre teba nejaká novinka. Chcel by som už aj iným spôsobom možno pristupovať k tvorbe novej. Ja by som k tomu chcel dodať, že možno, že my by sme možno pokračovali ďalej a aj nám hovorili ľudia, že môžete ako instrumentálne pokračovať, ale zasa my tie pesničky máme nejak zložené už nie na instrumentálky, aby to bolo, ale už to má... To je nejaký refren na to niečo do seba, akože, aby tam bol ten spev. Takže aby sme sa preorientovali zase na instrumentálnu tvorbu, tak by to muselo znieť inak znova. Lebo toto znie akože čisto, že má tam byť nejaký spev. Takže to asi by nebola tiež tá cesta. Alebo teda bola by, ale museli by sme sa nejak zmeniť v tomto. No a ty, vieš si predstaviť, že ja z punkovej sféry som došiel, že sloha, refren, solo a refren. Hej, proste klasika. A tu nejak zrazu je, že 8 častí v pesničke a kúka, že to čo, kde, jak? Aj si to úplne, pamätáš? Úplne som si to vyratával, že toto sem, toto tam, veš, ty kokos, akože bol som tam trošku. Naše songy, jedna songa sa skladá z troch songov, to znamená, že máme na albume nie 9, ale 27, takže to je v pohode. Ale nie, tak akože tie, čo sú na albume, tak podľa mňa, akože je tam pár častí, že pár songov, že má to možno
zo pár častí navyše, ale proste pre mňa to bolo nové a cítil som sa tak nekomfortne, že preboha, že to nie je len sloha a refrén, vieš, že proste je tu aj niečo, nejaký bridge a nejaké neviem čo. Ja, jak tomu hovoríte, lockdown či breakdown, či čo to je? lockdown si dáš po relácii. A tam tiež musíš volať čo zakričať, vieš, niečo zmysluplné, no, aby to nebolo iba, že pivo, alebo niečo. Vieš, ako z tých punkových kapiel, takže je to také, no. Ale zase na druhej strane super, keď sa ti to podarí urobiť a sadí to od A do Z. Áno. Tak úplne, že oh, yes, vieš, že... Ja keď proste Bach stvorí nejakú tú svoju. Bach sa tu spomenul, tak dávaj na to Bacha teda. Ja. No fakt, ako už sa nevieme dočkať novej tvorby, ktorú už budeme riešiť so Štefim čisto. Jo, pritvrdíme. Ešte pritvrdíme, poďme do toho. Ja som za. Taký ten breakdownik a Todom a Čína príde tak za 2 sekundy. Tej sa musíš nadýchnúť zhlboka, že... No my ideme tak ako naopak v tomto trochu, že vlastne prvé tie EPčka neboli také tvrdé ako tento album. Mm-hmm. Čo bola kapiela, ako sa snaží skôr, že ísť do niečoho, neviem, popovejšieho, áno, alebo áno, komerčnejšieho, nech to viac ľudí nejak osloví. Tak u nás ten prvý album ako bol taký menej a toto už je viac také, že aj možno niečom experimentálnejšie a progresívnejšie. Samozrejme, ten progres bude nasledovať ďalej, no, jasné. To už máme. Nechceme si v tomto nejak klásť nejaké, že... Toto môžeme, toto nemôžeme. Ako, chceme fakt, ako, to sa mi páči na Tibim, že on keď priniesie riff, tak je to niečo, čo som nikdy nepočul. Mne sa to páči na ňom. Že ma neodmietne s tým, ale to je krásne, že takto navzájom k sebe zdieľať jeho obdiv. Páčime sa. Môže to prerať. Som rád, že sa mu páčim. Sami sa pochválime, keď nikto iný vieš. Ináč, keď si spomínal ten lockdown, vieš, že super, že ste napríklad prežili tú koronu, lebo strašne veľa kapiel pokapalo práve na to. Že aj mali tvorbu, aj mali všetko, ale proste nedokázali sa preniesť cez to. To môžeš... Ešte veľa kapiel tak fungovalo, že sa robili nové veci, tým, že bola tá koncertná pauza, možno nejako takto to riešili. Áno. Aspoň ja som to tak vnímal. Stačilo koncert nazvať, že bohoslužba. A... Alebo natáčanie Harveyho tlačárne. Tlačárne. Áno. Ono, napríklad tam sa videlo to, že keď prišla korona, lockdowny a tieto veci, tak práve tam mali nevýhodu práve tí umelci, ktorí sa živia len tým. Áno, hej, áno. A tam vtedy zobrali profesie ako šoféri jedál, neviem čo, nejaké služby, hej, kuriérske alebo rôzne iné joby. Čiže v podstate tuto v tejto chvíli bola kapela vo výhode, keď sa tým reálne neživila úplne. Áno, hej? Áno. Čiže to... Nemám spevaka ani, takže my sme boli akože už ešte pred koronou sme boli skúšobne už zavretí a iba tam sme hrali a vlastne tvorili ešte tieto veci, čo sú na albume teraz. A vlastne my sme to akože nepocítili toto, že pre Ascent vyslovene. Nás to nejak negatívne neovplyvnilo tá korona. Áno, áno. Skôr ako iné veci, lebo ja som hrával aj inde predtým, akože v iných kapelách a ja som sa tým skúšal nejak živiť, aj skúšam stále. Mm-hmm. Takže ja som to pocítil dosť, čo sa týka toho, že vlastne sa zrazu vôbec nehrá. Áno, že ani žiadne akože tie firemné nejaké veci a akcie takéto, čo sa... kde sa hrá za peniaze proste. Áno, no jasné. Tak, no ale aj napriek tomu potom nejak som začal cez tieto veci robiť texty do tejto muziky, takže... Ono to malo aj mínusy, aj plusy, takže podľa mňa. Vďaka tomu, že bolo viac času, tak som urobil texty. Ja dúfam, že máš ešte nejaké nachystané v šuflíku. Dúfam, že tie trvá ďalší lockdown. Nejaký čas ešte bude. Ježiš, dúfam, že nedojde ďalší lockdown. Bo to by sme všetci boli úplne mimo. Stačili dva, či koľko ich bolo. Myslím, že bohate na jeden život ti to vystačí. OK, chalani, ďakujeme vám za odpovede. Ide na rad taká moja veľmi obľúbená otázka, o ktorej sme sa aj bavili pred natáčaním. Ak si spätne zosumarizujete vaše akcie a koncerty, ktorý bol taký, že najlepší a potom na druhú stranu taký, že úplne, že najhorší, že debakol čistý. Ja by som vedel povedať, najhorší určite bol 2016 po Prade. A počas nášho slávneho turné, ktoré sme získali ako víťazi taký súťaž je roková maturita. Mm-hmm. A to bol koncertov by som povedal. Tam v Poprade štyria ľudia, asi zvuk bol taký, že dva dní si nepočul. Gitarista taký, že spí niekde, neviem ani kde. Takže to bol taký naozaj najhorší koncert, čo som kedy videl. Že sa ti zapísal do pamäte. To nebolo len kvôli zvuku, ale že tam boli štyria ľudia, to
skôr kvôli stavu kapely vlastne. To bolo tak, no. Niektorých členov. Áno, no. No promile. Presne toto ma zaujíma, presne na toto náražam. No, hovoríme o bývalom členovi. Áno, takže teraz... to bol súverejne najhorší koncert. Najhorší bol ich podľa mňa takých viacej, ale páčil sa mi koncert v Brne, keď sme skončili na pódiu s nejakými 10-15 ľudmi, ktorí s nami skákali. Bolo to fajn, super pocit. Na breakdown. Áno, na ten lockdown breakdown. Takže za mňa možno takto asi. No za mňa určite najlepší koncert, už aj teda so Štefím, bol tento krst. Lebo krst albumu, ktorý sme mali. A to bolo akože fakt, že niekedy musíš aj tie hviezdy, aby boli v tej správnej konštelácii. Bolo to super. Áno. Že reálne ľudia sa bavili, my sme sa bavili celé dobre. Zahral tam s nami, zaspieval tam s nami aj bývalý spevák, či to bolo také, vieš, také úprimné, lebo nemáme s ním zlé vzťahy. Mm-hmm. To je to najdôležitejšie, vieš, že on vlastne od nás odišiel preto, lebo už tú tvorbu inak videl, inak áno, cítil. Áno. Jedno s druhým, čo je úplne OK. No, ale zaspieval si s nami jednu starinu a bolo to úplne, že mega dobré. A ešte sme mali roztlieskavača, kamaráta z Prahy, ktorý nám aj hral v jednom videoklipe. Mm-hmm. Tak ten tam došiel s megafónom, jeho bývalý spolužiak. Johnko, pozdravujeme. Pozdravujeme Johnnyho. Čiže celé to bolo, celý ten koncert bol taký nejaký zaujímavý a zvláštny. Áno. A v dobrom. Počujte, keď sme pri tomto, čo je lepšie pre vás? Kluby alebo nejaký opener? V čom sa cítite lepšie? Tak najlepšie je veľké pódium, lebo tam proste môžeš behať, robiť veci a tak, ale... Vieš, a takže v rámci atmosféry. Do klubu dojde 50 ľudí a máš pocit, že je plno, vieš, na veľkom stage. Tam to nezakrie 50 ľudí, no. Ja sa cítim lepšie na väčšom stage, ale na druhej strane, keď je viac ľudí pod pódium, takže ono sa takto trošku bije, no. Ja osobne mám rád presne, že obidve veci a kúkam na tie plusy, napríklad, hej, že keď si vonku, si na festivale, tak, doteraz si pamätám, keď sme mali na nejakom festivale, sme hrali tie trojkoncerty, už neviem, že pre koho to bolo, ale ten krásny pohľad, hej, že hráš a vidíš tam hory, vieš, pre tebou, hej, že tam ten iný akože feeling. A kluby, zase klubovice je taká, že tam cítiš ten pod všetkých a to je brutálne, hej. Väčšinou že... môj. Väčšinou ty by ho, ale proste, vieš... Je to také intimnejšie, že? Je to intimnejšie, ale obidve sa mi akože páči, radi koncertujeme a... keď vidíme aj spätnú väzbu, tak je to super. Ty máš čo radšej? Ja mám akože obidve rád. Nejak to ako je medzi tým rozdiel určite, že ten klub proste to tam najviac patrí, podľa mňa proste, že tá muzika to už je kultúra proste áno, toho, áno. Že tam proste celé to prostredie, jak funguje a proste, to je na tom super. Ale festivály vonku to tiež, akože to je super, alebo stane, alebo tak. Každý má niečo do seba. Taký upotený stan. Upotený stan, no tak to, no na to poveste, keď sme hrali vlastne pred pár rokmi, tak to bolo silné, no sme hrali niekedy, neviem, o 4:00 po obede v stane, to bol brutál. Dlhé džíny samozrejme, všetko a... To musí byť. Až na Tibiho, ten... Ja vždy rovnako. Ten môže. Čo najmenej oblečenie na sebe, trenky občas mám. Ja by som ešte akože dal, že... čo sme hrali vonku na popfeste, tak tam sme hrali, že pri jazere, že stage bol tak urobený, že rovno si videl aj na jazero za tým a to bolo fakt, že to malo akože takú atmosféru, také čaro. Ale ináč vrátim sa k tomu, že najhorší koncert na svete v mojom živote bol bohužiaľ s touto kapelou a to bol môj prvý koncert, moje prvé vystúpenie, lebo mesiac predtým bol festival, na ktorom som pomáhal robiť stage manažera, kde sme pili studenú sódu pankači deťom. Mm-hmm. A ty kokos, mne to nejak proste nedopadlo dobre, čo sa týka hrdla. A no ja som stratil hlas asi na mesiac a hrozil mi proste prvý koncert s touto kapelou, kde musíš proste, vieš, bliakať a kričať, mm-hmm, referenie a neviem čo. Ja som proste nevedel ani rozprávať. Ja som aj myslel, že chalani, zružme to alebo niečo, áno, že áno. To asi nemá význam. A nakoniec sme to dali, proste, lebo na tých skúškach to proste bolo fajn. Ale presne, začal koncert, ty kokos, a po asi 4. pesničke mi odišiel hlas, že akože vôbec som nevedel rozprávať. Som sa ešte otočil na Vladoša Bubeníka, že počkaj, túto ďalšiu nedáme, že proste úplne sme kresali. A vieš, čo je sranda? Že pre mňa je toto najhorší koncert a no. Do dnešného dňa stretávame ľudí, aj nedávno, Pink Whaley. Chlapík si k tebe sadne, vieš, na pivo, neviem čo. Kokos.
tam ten máš prvý koncert, mega dobre, to bolo super, vieš, a úplne kúka, že ty si bol na inom koncerte, jak ja, že... Vieš, tak ono to je tak, že fanúšik to úplne inak vníma, jak ten interpret, vieš, že tebe, ty to berieš strašne subjektívne a dole pod tým pódium to úplne inak môže. Môže byť, no, môže byť, samozrejme. Víš, ale keď máš takýto problém, ty sa začneš viacej snažiť a ono je to strašne vidieť, tí ľudia to vidia, podľa mňa. Lebo vieš, keď si, to máš jak s básnikom, vieš, básnik, keď je v poriadku, keď všetko je dobré, určite zaplatené, nenapíše nič. Ale keď nemá peniaze, odíde žena od teba, pes zdohne, odrazu je celá zbierka básni. Však ja tiež najlepšie texty píšem, keď mám zlomené srdce. Áno, tak je. Nešťastný. Je to tak. Ale keď máš zlomený hlas, to je horšie. To áno. Takže tak, a najlepší koncert určite Krstarečka, no to bolo super. To bolo energiu. To si mali teraz nedávno, nie? Nedávno, no asi pred mesiacom, či kedy. A to bolo super. To fakt, keď vnímaš tú energiu od tých ľudí a... Čím ste krstili? No to je zaujímavá otázka. Mali sme tam kotol, lebo album sa volá Do kotla, tak do neho sme naliali nejaké gebuziny a tým sme to pekne poliali. Bol to presne zelená farba s vodovkami. To si nemal povedať. Áno, a bol tam suchý lat k tomu, aby to vytvoril teda. Dobre, čiže vlastne sa to lialo. Zohrali sme suchý lát, no normálne. Čiže... Rozmýšľali, že ako to skladovať, aby to vôbec nevyprchalo ešte do koncertu. A pritom dostal nám toho ešte mŕte, no. Ako dosť veľa, dokiaľ nám ho nezobrali. A kto vám krstil album? Rudy Zajac nám bol pokrstiť, lebo tam zároveň aj hrali so svojou kapelou Mad Frequency. Mhm. Tohto chlapíka celkom môžem a uznávam, takže bol som rád, že to bol on. V podstate sa aj sám ponúkol, že on to pokrsti. Že však vek na to mám, tak môžem, nie? Že jasné, Ježišmaria, že bez problémov. Tak sme boli fakt radi, že to bol on. A tak, super, ako fakt výborné. Dobre to dopadlo. Takže asi toľko za mňa. OK. Ja by som ešte povedal... Asi na záver, alebo neviem, že či ešte ideme. Že... Sorry, jak to pekne sofistikované. Sorry, chaloži, ak som mal ešte... Ja mám ešte jednu otázku. No, prepáč. Tak potom ešte je záver. Prepáč, dobre, pardon. Na záver. Tak tú otázku ešte a potom niečo. Už som... Však daj, nie, nastavím, lebo už som mal pocit, vieš, že už sa to blíži nejakým spôsobom ku koncu alebo niečo, ale chcel som aj hlavne to, že tie kapely sa fakt reálne snažia na okor svojho času alebo niečoho, robia síce to, čo ich baví samozrejme, ale určite by sa hodila nejaká podpora ešte viacej od či fanúšikov a takým spôsobom, že pokiaľ sa ti páči nejaká kapela, tak ju zdieľaj, hovor o nej, keď je u teba v meste, dojdi ju podporiť, dojdi na ten koncert, kúp si ten merch. Aby žila. Presne, lebo mám taký pocit, že poslednú dobu to ide tak trošku dole vodou v rámci tejto živej muziky. Áno, to je taký novodobý fenomén. Hej. Čo ako, nejdem sa vôbec vyhovárať týmto, mm-hmm. lebo je to nejaký prirodzený vývoj, alebo jedno s druhým, ale určite, že keď vás to naplňa tá muzika, hovorte o nej, zdieľajte ju, odporúčte ju a kúpujte merch, choďte na ten koncert, zavolajte svojich kamarátov a tak, len to som chcel povedať. A ešte som chcel vlastne veľmi poďakovať túto Harvimu a túto chalanom odtiaľ to, že sa mi veľmi páči, že majú takýto formát a bodaj by ešte vznikali takéto nejaké veci, lebo aj toto drží túto muziku v nejakom tom niečom, hej, že aby sa nehovorilo. Že to super, existuje. Super to robíte. No. Ďakujem krásne, že ste prišli. My sme mega radi. A ja si myslím, že po takomto krásnom preslove by bola hlúposť dávať nejakú ďalšiu otázku, takže ja by som sa rozlúčil s našimi dnešnými milými hostiami, ktorými boli členovia bratislavskej kapely Ascent a jak chalani vraveli, choďte na koncerty, podporujte scénu a tie vaše obľúbené kapely a navrhol by som ešte takto na záver relácie si možno zahrať nejaké dve pesničky. Treba. To bylo super, chalani. Výborné. Ujám čest. Radi. Takže Ascent v Harveyho kavárni.
mu nie je pre každého bez problémov sa nechať vieš, čo by sus, čas na čas to minie, no dealer vie vrátiť sa zrotí ťa, tá istota na nezaplatenie. Si slepý, hluchý, nemý, závislosť ti viaže ruky. Si nemý, slepý a hluchý. Si slepý, hluchý, nemý. Viac otrok, nebudem už viac otrok, nebudem. Je to hrúza deň.